Sme Monogram Technologies, sme na trhu od roku 2005 a zaoberáme sa vo svojej podstate vývojom špecializovaných softverov. Nanovýskumníkov sme si priniesli v podstate dva také naše produkty. Je to spojenie CT-čka a magnetické rezonancie, s tým, že náš softver to vie spojiť do jedného nejakého obrazu. Následne z toho vedia lekári dostať nejaký ucelený obraz a vie to veľmi pomôcť pri operáciách v podstate pacienta. Má to za následok v podstate, že menej sa do toho pacienta musí rezať, lekári vedia, čo ich čaká, vedia sa na to pripraviť. Na našom stánku sa snažíme deťom pravou formou ukázať, ako je zložená DNA, ako je DNA špiralizovaná a potom po forme chromozómov, ako vyzerá. Môžu si tieto chromozómy sami vyrobiť, alebo sa môžu zahrať aj takúto super hru, pretože niekedy pri delení chromozómov prichádza k porukám a niektoré chromozómy sa nachádzajú navyše. Keď je ten chromozóm navyše, volá sa to trizómia a deti tu vedia nájsť, ktoré chromozómy sú navyše, čiže ktoré sú trizomické. Víziou a misiou našej spoločnosti Medirex Group Academy, respektíve Medirex Group ako takej skupiny spoločnosti, je podporovať vedu a výskum na Slovensku. Aj preto prinášame na Slovensko viacero inovácií, nových vyšetrení a posúvame úroveň laboratórnej diagnostiky na vyššiu úroveň. Okrem najnovších telefónov so super displejmi vám prinášame predstaviť túto virtuálnu realitu, ktorá vlastne pomáha sprostredkovať úplne iný svet pre ľudí, ktorí majú telefón, nasadia si to vlastne do Gear VR zariadenia a tým pádom budú mať vlastne pocit, že sú úplne niekde inde. Môžu byť na rôznych miestach po celom svete, môžu vidieť rôzne veci a vlastne odskúšať si niečo, kam sa len tak nedostanú za bežných podmienok. Spoločnosť CropTech sa venuje automatizácii hydroponických systémov a všetkých procesov, ktoré tam prebiehajú. Tu na to funguje takto, že rybičky tým, že papajú a produkujú následne dusík, fosfor, draslík a všetky tie látky, ktoré rastlinky potrebujú, my tu do vodu vyťahneme hore, zalievame týmto rastlinky priamo ku koreňom, tie živiny spotrebujú a naspäť sa vracia úplne čistá voda. Tak máme tu zaujímavé veci pre školy, ako môžete vidieť, čo sa týka svetelnej techniky, lasere, lámanie svetla, podobné veci. Potom tu máme napríklad video, jak sa vyrábali takedy rozprávky Padamat a podobné veci. Je to celkom zaujímavé ďalšie veci ako termokamera, a rôzne zvukové efekty a s tým spojená veda. Na našom stánku neprezentujeme nové technológie, ale robíme medzi ľuďmi osvetu ohľadom zásobovania vodou od kanalizovania a odpadového hospodárstva v rámci Slovenska, aby si ľudia uvedomili, že nie je to také ružové, ako to vyzerá, že tá voda nebude stále čistá taká, aká je, ale že si musíme dávať pozor či už na tú vodu a musíme vedieť rozumne nakladať s odpadmi, s odpadovými vodami a tak. Takže to je cieľom v našom stánku už asi tretí rok po sebe. Takže na našom stánku sa dozvedia o inteligentnom monitorovaní odpadu, ktoré monitorujeme na základe aplikácií, ktorá má tri režimy. Používa sa ako občan, operátor a vodič. Občan si vidí jednotlivé stoiska kontajnerov. Operátor vidí percentuálne, ktoré sú kontajnery zaplnené, ktoré sú skoro zaplnené a na základe toho vie si plánovať trasy týchto vozidiel. Spoločnosť Greenway sa venuje rozvoju elektromobility na Slovensku od roku 2011. Za tú dobu sme vybudovali sieť rýchlo nabíjacích staníc po Slovensku, ktorá je unikátna a jedinečná v tom, že touto sieťou sa dá prejsť od Bratislavy až po Košice,
je strategicky rozmiestnená na diaľniciach a hlavných nejakých obchodných centrách, ktoré sú po Slovensku. Takisto pokrýva nielen diaľničnú sieť, ale vždycky sme sa snažili umiestňovať tak, aby bola aspoň jedna nabíjačka v nejakom veľkom meste. To znamená, keď ideme od Košic, tak nabíjačky sú v Košiciach, Prešove, Poprade, v Ružomberku, v Žiline, v Trenčíne, v Bystrici, v Nitre, v Piešťanoch, v Trnave a v Bratislave. Ja som veľmi rád, že sa tu dokážeme predstaviť v rámci nášho ústavu a som aj rád, že takéto podujatie vzniklo a som veľmi rád, že tieto malé deti v podstate, ak sa to dá nazvať deti, ale už sú to v podstate aj dospelí, ktorí sem prídu a vieme v nich nadchnúť vlastne tú radosť prevedu, čo je vynikajúce, ale bol by som o to radšej, keby v podstate to nadšenie, ktoré tu vidíme na týchto mladých ľuďoch, sa dokázalo pretaviť aj do nejakej takej myšlienky ďalej podporovať túto vedu aj v budúcnosti, aby vlastne tá radosť, ktorá tu je, mohla potom byť pretransformovaná, keď už budú veľké veci, aj do ich myšlienok a nejakých takých vedeckých poznatkov, aby mohli bádať ďalej a aby mali financie na to, aby vlastne tie myšlienky, ktoré tu nadobudnú a dajme tomu tie ich vízie, boli niekedy raz aj skutočnosťou.